Jedinečná burza pohrebných vozidiel sa konala v Lučenci v sobotu 7. októbra. Podujatie zorganizovala Slovenská asociácia pohrebných a kremačných služieb spolu s miestnou pohrebnou službou Archa. V oblasti pohrebníctva sa dlhodobo nič na Slovensku nekonalo. Naposledy sme mali výstavu v Trenčine, kde bola vysoká účasť. V podstate v rámci Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb sme vymysleli takúto netradičnú burzu, viac menej jedinečnú, ako aj na Slovensku, tak aj v Európe. Je to prvá burza takýchto pohrebných vozidiel. V podstate dosiahli sme sem klenoty Slovenska, čo sa týka pohrebných vozidiel v rámci nejakých retro špeciálov. Najstarším kúskom na burze bol Mercedes Piano z roku 1980. Okrem historických pohrebných vozidiel mohli záujemci vidieť a nazrieť aj do moderných pohrebných vozidiel, ktoré spĺňajú najnovšie legislatívne podmienky. Dá sa povedať, že akcia je organizovaná pre pohrebné služby a ako aj pre širokú verejnosť. Ľudia a návštevníci sa tu môžu dozvedieť veci, ktoré sa bežne nikde nedozvedia. Teda môžu sa pýtať otázky v rámci toho, ako prebieha celý pohreb, celý ten smutočný priebeh. Jedinečné na tom je to, že fakt sme sem dotiahli tie vozidlá, dotiahli sme sem firmy, ktoré prezentujú svoje služby, kamenárske služby, taktiež služby čistenia hrobov, nakoľko sa blíži Sviatok všetkých svätých. Takže prakticky aj tá široká verejnosť môže tu nadviazať kontakty na tieto firmy. Súčasťou programu bola aj jazda mestom, počas ktorej sa všetky tieto unikátne pohrebné vozidlá ukázali v uliciach Lučenca. Slovenská asociácia nie, že len bola pri zrode tejto burze, ale myslím si, že sme maximálne hrdí na to, že sme sa tu zišli v takomto veľkom počte, čo sme ani neočakávali. Koľko máme krásnych, starších aut, nových aut, úplne nádhera. Aj my sme doniesli Mercedes, ktorý je 5-miestny, 6 metrov 30 je dlhý, má 28 rokov a myslím si, že je asi už len jediný na Slovensku v takejto verzii. Záverečným bodom programu bol hrobársky countrybal, kde boli dvere otvorené aj pre verejnosť. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.